Ahojte, pozdravujeme vás z našich pápežských misijných diel. V tento prvý jarný deň, pozrite, slniečko nám krásne svieti a istotne aj u vás. A možno vám aj všetko okolo vás kvitne. Tu v Bratislave už veľa stromov odkvita, lebo tu jar prišla trošku skorej. Ale to nevadí. My v pápežských misijných dielach tiež sa tak prebudzame, kvitneme. A máme pre vás také nové jarné novinky. Jednou z nich je aj duchovná kytica. Tá duchovná kytica, to je taká špeciálna aktivita, ktorú sme pre vás pripravili pri príležitosti prvého možného stretnutia Svätého Otca, ktoré bude s deťmi, a to bude na konci mája. No a pri tejto príležitosti sme pripravili taký materiál, ktorý bude spočívať v tom, že deti sa budú modliť za toto stretnutie detí 40 dní. Začne to 17. apríla a budete sa modliť aj takou formou, že môžete si na nejaký papier, plagát nakresliť takú duchovnú kyticu. Alebo lúku. Že každý z vás môže nakresliť nejaký kvietok, nad neho napísať svoje meno a každý deň sa modliť za toto, za všetky deti sveta, aj za stretnutie, ktoré bude so Svätým Otcom. Každý z vás dostane aj takúto kartičku, kde je tá konkrétna modlitba. Treba sa ju modliť ráno aj večer. A je tam vlastne aj taký list, na tej kartičke je taká skrátená forma toho listu, ale v metodických materiáloch potom dostanete aj celé znenie listu. Je naozaj veľmi pekné, Svätý Otec to naozaj veľmi krásne napísal všetkým deťom a myslím, že nielen deťom z tohto listu si môžeme každý jeden z nás zobrať veľa krásnych myšlienok. Ďalej by sme vám tak chceli ponúknuť také naše novinky, a to sú litánie, ktoré sme si pri vás pripravili. Momentálne mám v ruke litánie pokory a k svätému Jozefovi, ten mal sviatok včera. No a postupne budú pribúdať v našom e-shope aj ďalšie novinky, aj ďalšie litánie, takže môžete sledovať a môžete si ich objednať. A ešte máme nejaké aktivity však? Ja som už aj zabudla. Keďže máme teraz rok modlitby, tak máme ešte výzvy pre deti a ide o takú modlitbu s pevom pri jedle. Môžete doma alebo niekde v škôlke, keď sa zvyknete modliť s pevom, tak natočiť video a to video nám potom poslať. My vás potom odmeníme. A tiež máme výzvu pre birmovancov v roku modlitby, že môžu napísať modlitbu na rôzne témy, ktoré možno teraz žijú a ktoré prežívajú, a poslať nám na vlastne náš e-mail info@misijnediela.sk a my potom spravíme taký spoločný zborník tých modlitieb pre birmovancov. Čiže to bude birmovanci birmovancom. Tak vás všetkých veľmi pekne pozdravujeme a prajeme vám krásny a požehnaný deň, aj celý týždeň. Ahojte!